Pani Mária si užívala pokojný život. Odkedy máte problémy s nájomcami v tom byte? Je to už skoro rok. Kým jej ho nezničili... Moji podnájomníci sú v podstate slušní ľudia. Noví susedia. Nedostali ste sa s nikým do žiadneho konfliktu? No jedine so susedou, lebo však vybila moje vnúčence. Áno, chodia tam pravidelné muži aj počas dňa za pani Antošovičovou a za jej dcérami. A môžete nám aj povedať, kvôli čomu tam chodia? Kvôli sexu. Súdna sieň. Dnes o 18:05 na Wow.